Krásne sviatky pre tých, ktorí ich prežívajú inak. Možno ste práve prešli rozchodom, možno bojujete s úzkosťami alebo depresiou, alebo sa snažíte urobiť z budúceho roku niečo lepšie. Chcem vám povedať, že som na vás nesmierne hrdá. Každý deň, keď vstanete z postele a snažíte sa o lepšiu budúcnosť, je dôkazom vašej odhodlanosti a sily. Pamätajte, že aj najmenšie kroky sú stále krokmi vpred. Občas môže byť najväčším úspechom to, že sme tu, že sa snažíme a že neprestávame dúfať. Vidím vašu silu, vidím vašu odvahu. Tieto sviatky sú pre vás možno náročné a možno cítite, že ste v tom sami. Ale chcem, aby ste vedeli, že vaša sila a odvaha nie sú prehliadnuté. Nikdy nezabudnite, že každý deň, keď sa postavíte tvárou v tvár výzvam, potvrdzujete svoju neobyčajnú silu a odvahu.